Znova si pekne plávame v dunách. Pekne vidíte, teraz je ten bočný náklon. Schádzačka dole. Znova cez Úžľabinku. Treba ísť fakt na tesno, lebo tak fúka vietor, že v priebehu minúty není vidieť, kam kto išiel. Teda hlavne ten prvý, aby sme sa nepostrácali. Treba sledovať dobré stopy. A pekne ísť a snažiť sa ísť čo najjemnejšie. Ale zase neostať hore na bruchu. Treba mať ten cit presne medzi tou akurátnou rýchlosťou. Hop. Toto bolo pekné. Thank you.